Čo? Áno. Dobre. No. To je táto strana v pohode, to bude tuto na lava. Dobre. Ukáž toto tu. Toto Mio. To je to Mio, môj zlatý. Ja som s Kochom veľmi spätý. Ja som tam narodil. Čiže ja som sa narodil v Kochu. Začal som v Kochu a som stále v Kochu. Moje životné motto v podstate vyplynulo z mojej, by som povedal, z mojej prirodzenosti. Ja som vždy si myslel, že z toho sanatóra sa dá vybudovať výborná nemocnica. Ona to vždy bola výborná nemocnica. A ja som si povedal, že keď bola možnosť už osamostatnenia, keď bola možnosť súkromnej nemocnice, tak som si dal tú metu, že ja chcem mať to, aby to bola súkromná nemocnica, tak ako sú treba zvonku na západe nemocnice, ktoré sú dobre manažované. A jednoducho som si povedal, že chcem to dokázať. Vždy som cítil, že asi by som to vedel, a mal som to šťastie okolo seba ľudí, ktorí, keď som to povedal, že v podstate to prijali. Takže by som povedal, mojim takým motom je skutočne, že ak máš nejaký cieľ, tak choď za ním. V podstate je dokázateľný, len musíš veľmi chcieť. A ja som to vždy veľmi chcel a myslím, že to je moje moto, že čo som chcel, to som dokázal. Chcel som strašne moju ženu za ako moju priateľku a moju ženu. Dokázal som to. Chcel som urobiť z tej nemocnice, už dávno som sníval o tom, že bude to proste súkromná nemocnica a bude dobre fungovať. Ja si myslím, že dokázal som to. Takže ja mám také svoje ciele, za ktoré mi vytrvalo, idem, ale s pomocou aj iných. A viem sa oprieť aj o druhých ľudí a s ich pomocou myslím si, že keď sa obklopíte dobrými ľuďmi, sa dá veľa dokázať. Momentálne sa nachádzame na komplexe operačných sál, ktoré v podstate sú v novej prístavbe. Na jednom podlaží máme len gynekologické operačné sály, veľkú a malú. A o poschode nižšie je porodnícka operačná sála spolu s porodníckymi boxami a s možnosťou ošetrenia novorodenca. Tieto operačné sály sú vybudované skutočne s najväčšou možnou technologickou modernou. Sice máme tu laminárne prúdenie, môžeme tu operovať tie najnáročnejšie operácie, ktoré vyžadujú aseptické prostredie. Takže to je skutočne absolútna moderna tu, ktorú sa nám podarilo v rámci rekonštrukcie aj docieliť. Robíme celý rozsah, celý v podstate diapazón gynekologické operácie. V poslednej dobe sme sa zamerali hodne na laparoskopické operovanie, takže my máme vynikajúcu techniku, máme výborné laparoskopné hysteroskopy, to znamená, že môžeme skutočne laparoskopicky zvládnuť každý nález, ktorý sa dá laparoskopicky operovať. Ja už robím 40 rokov, viac ako 40 rokov gynekológiu. My sme kedysi rodili 18, 19, 20 ročné ženy. Dneska to neuveriteľne stúplo. Priemerný vek 32 rokov prvorodičiek. Na druhej strane skrátili sme hospitalizáciu. To je tiež niečo nového, čo je v podstate celosvetový trend. Keď ešte si porovnám gynekológia a porodníctvo v minulosti a dnes, no máme skutočne špičkovú diagnostickú techniku. Máme sonografy, máme na každej ambulancii sonograf, máme potom sonograf, kde robíme špeciálne vyšetrenia na morfológiu, kde máme skutočne certifikovaných gynekológov, ktorí sú sonografistami. Máme ultrazvukové snímače srdca a pohybov, čo to je kardiotokografie, ktoré dnes už bez toho si nevieme v súčasnosti predstaviť ani porodníctvo robiť. Takže to by som povedal, tam úžasne skočila tá medicína dopredu.
My sme gynekologicko-porodnická nemocnica vlastne. Tu bola vždy dobrá porodnica, my robíme kompletnú gynekológiu. My robíme aj ambulantnú činnosť, takže my máme už vlastný kmeň svojich pacientok. Na druhej strane máme spoluprácu s mnohými gynekologmi z Bratislavy, ale aj zo Slovenska, ktoré nám posielajú potom svoje pacientky. Takže riešime napríklad, keď sa niečo nájde pri prevencii gynekologickej, nejaký nález, máme dokonca vlastné cytologické laboratórium. Keď nájde sa niečo, nejaký nález, tak potom my si ho vieme v podstate aj skompletizovať. To znamená, vieme zoperovať pacientku, dotiahnuť do úplného konca. Čiže robíme gynekologické operácie, robíme vlastne prevenciu, robíme, ošetrujeme naše pacientky aj v rámci gynekologickej starostlivosti. My máme vybudované anesteologické oddelenie, to potrebujeme mať. My máme kompletné novorodnické oddelenie, ja mám radiologické oddelenie, ako som spomínal, to znamená, že my tu máme hneď niekoľko primariátov. My zabezpečujeme kompletnú 24-hodinovú službu, dnes je tu zamestnaných vyše 120 ľudí, aj s externistami. To ma troška stále trápi. Máme obrovské možnosti preventívnych vyšetrení, najmä v gynekológii, konkrétne rakoviny krčka maternice. A toto u nás na Slovensku ženy veľmi nevyužívajú. U nás len 20% žien chodí na preventívne prehliadky. Keby chodilo 100% žien, tak ten pokles rakoviny krčka maternice je tak enormný, že by sme v podstate my sme nemuseli mať rakovinu krčka maternice aj na Slovensku. Ja si vás teraz vyšetrím a po vyšetrení by sme potom napísali nález. Musí byť trpezlivá, lebo mnohokrát to boli tie nočné, kedy musel odísť a potom aj častokrát prišiel, len čo prišiel, zavolali, znova museli ísť do práce, čiže ja som mala naplánovaný nejaký program, no a nedal sa ten program zrealizovať, lebo jednoducho musel odísť. Skutočne veľmi sa angažuje a veľa doma pracuje, príde z práce domov, troška si oddychne a už si sadá k počítaču, buď píše publikácie, alebo prednášky, alebo knihu, alebo niečo opravuje. Moje vzory osobné boli moji rodičia. Oni žili veľmi pekný, skutočne krásny, vyrovnaný, harmonický život. A myslím si, že do dnešného dňa máme harmonické a krásne manželstvo. S krásnymi deťmi, krásnymi vnúčkami. Takže to bol to v mojom osobnom živote. A môj, by som povedal, taký životný cieľ, profesionálny, bol môj šéf, primár Sochor. To bola veľmi vzácna osoba a osobnosť. Ako človek bol na nás veľmi prísny. On ale bol na seba rovnako veľmi prísny. On nám nič neodpustil nič ani sebe. Bol veľmi objektívny, veľa študoval. A ja si myslím, že to bol môj veľký cieľ, bol veľký vzor, ktorý jednoducho aj určil, by som povedal, moje smerovanie. Ja som bol dobré dieťa. Keďže som bol jedináčik, tak som bol obklopený láskou. Aj som sa dobre učil, ale bol som neposlušný zase. Musím povedať, že v škole som bol neposlušný. Vždy som bol medzi tými, ktorí museli ísť občas do riaditeľne a vypočuť si niečo. Mal som dokonca aj na, vtedy ešte boli také štvrťročné vysvedčenie, tak som mal dokonca dvojku schovania. Ja som chodil na Dunajsku do školy. V tom čase stávali napríklad prior dnešný dol na Kmenom námestí, tam celé zbúrali v podstate tú časť Kamenného námestia. A my sme sa samozrejme v tých búraniskách sme sa hrali, tam sme mali rôzne partie, tam sme robili prvé rôzne pokusy v tom čase s cigaretami, vtedy ešte neexistovali, chvála Pánu Bohu, drogy. Takže som tam vyfačil aj prvú cigaretu. Ja som mal úžasných rodičov. Môj otec bol nekonečný dobrák. Nekonečný dobrák, ktorý sa vedel rozčertiť občas. A myslím si, že toto niekedy som aj po ňom zdedil. Ja som cholerik, ja to musím priznať. A niekedy to potom otrpia možno aj naši zamestnanci. Ale to už tak v medicíne býva, že niekto musí byť aj šéfom na oddelení. Čo sa týka mojej mamy, to bola energická žena, ktorá v podstate bola veľmi aktívna a ona bola tak aktívna, že bola dokonca v tom združení rodičov a priateľov školy. Mama bola tá, ktorá, keď sme už boli osmaci, deviataci, keď sme chceli večer proste nejaké proste robiť nejakú party, nejakú žúrku na tom školskom výlete. Ona bola tá, ktorá odvlekla ten učiteľský zbor, sadli si niekde inde, išli do krčmy a nehala nám tú slobodu, že sme mohli v podstate tam blbnúť na tej škole.
ako 13 alebo 12 ročný začal som plávať. Chodil som na plávanie, to ma naši dali, že však v greslingu to opäť bolo blízko, tak som sa naučil plávať, tak zrovna na plávanie. A ja som potom závodne plával a myslím si, to bol ďalší, by som povedal, taký dobrá fáza môjho života. Tam sa dostanete medzi športovcov a nemáte čas potom už robiť hlúposti. Až do tej 18-ky alebo 19-ky som v podstate plával. A v podstate až neskoro som si potom povedal, sme boli na jednej dovolenke v Chorvátsku, kde som videl nejakú partiu potapačov českých a som sa s nimi dal do reči, keďže vždy som tomu potapaniu inklinoval. Tak som povedal si, že oni mi povedali, že tento pán začal potapať sa v 54 rokoch. Ja som mal tiež zhruba vtedy čase toľko, tak snáď zvládnem to aj ja. Jednak je to šport, ktorý som mal rád a som začal v podstate a potom odtedy som sa začal aktívne sa potápam. My sme, myslím si, dosť športovo založená rodina, my chodíme lyžovať, naučil som vlastné deti, som si naučil lyžovať. Jogging som robil, potom som na bicykli veľa bicykloval som. No a dnes je to času pomenej, tak sa vždy snažím, takže robím vždy doma nejaký, proste mám proste taký trenažer a bicykel, stacionárny som mal, takže snažím sa udržať kondícii. Spomínam si na prvé rande, kedysi, keď bol ešte amfiteáter na hrade, teda v tej prednej časti, tak tam hrali film Gepard francúzsky. A vlastne to bolo naše prvé rande, išli sme do kina a potom ma prvýkrát odprevadil domov. Už na strednej škole som si našiel svoju prvú veľkú lásku, dovtedy to boli také detské lásky, by som povedal. A spadal som tam jednu takú šarmantnú dievčinu, ktorá, my sme každý prišli z inej školy. Ja som robil strednú školu, v podstate dnešné gymnázium na Vazovovej. A tam som našiel zase druhú partiu, ktorá prišla tu z Palisád na tú školu. A medzi nimi bola taká pekná dievčina, ktorá sa mi veľmi páčila. Ja neviem, čo sa ja páčila, asi veľmi nie. Ale jednoducho amor ma zasiahola, tak som veľmi vytrvalo bojoval o túto spolužiačku. A keď som ja zmaturoval, tak manželka moja bola vtedy ako pri tej maturite, ma čakala. A keď som teda zmaturoval, tak sme si dali pusu, chytili sme sa za ruku a išli sme dolu schodmi. A tam nás zrazu zbadala naša profesorka slovenčiny a povedala: Vlado, Tanka, a vy chodíte spolu? Už dávno. Jak to, že som nevedela? Takže myslím si, že... To, že ja som chcel ísť na medicínu, ja som to mal v hlave celkom jasné, myslím si. Ale manželka veľmi nie. Ale ja som si povedal, že prečo by nešla na medicínu, bude sa nám lepšie študovať. Medicínu sme spolu doštudovali, sa nám veľmi dobre spolu študovalo. Výborne, lebo vždy sme jeden deň mali skúšku, napríklad obidvaja, tak išli sme spolu na skúšku a potom sme mali spolu taký relax, to bolo výborné. Keď sa narodil prvý syn, bol som na vojne, takže to sa nedalo byť pri porode, mal som rok vojenskej služby, takže to som akurát telefonicky vedel kontaktovať sa s manželkou a s tými najbližšími a s pracoviskom a už po porode som si rýchlo vybavil opušťak a prišiel som potom do nemocnice. A druhého syna som si tiež nerodil, pretože ja si myslím, že lekár si nemá ošetrovať svoju vlastnú rodinu. Je príliš emotívne naviazaný na tých najbližších a nemá ten správny odstup. Ja som si nerodil dokonca ani moje vnúčky. Poprosil som vždy mojich kolegov, aby mi ich odrodili a pamätám si dodnes, keď sme rodili tú staršiu vnúčku, že keď som prišiel na porodnú sálu, tak sa mi nepáčilo niečo na tom kardiotokografickom zázname a pýtam sa vtedajšieho primára, že Dano, není ten záznam nejaký zlý? Zmizni odtiaľ to, choď preč, nechcem ťa tu mať, ja mám viesť porod, zodpovedám za to a ty choď preč. Tak som myslel, preč, jasne, ja som si povedať. Ale pri tom porode som bol a teda pri tom druhom porode mojej manželky už som bol, ale bol som tam ako v podstate ako otec pri porode. Mal som to privilégium už zažiť v podstate v 78. roku porod otca pri porode. To bolo, myslím si, fajn. V tom čase, keď som ja končil, to už bol 73. rok, tak bol problém vôbec dostať miesto v Bratislave. A zrazu sa uvoľnilo miesto gynekológa. Tak som šiel na pohovor k primárovi Sochorovi
A myslím si, že možno som mu padol do oka, jednoducho asi som v tom čase vyhoval jeho predstavám mladého lekára, tak mi ponúkol, či nechcem tam ísť robiť. A vtedy som si uvedomil, že však gynekológia je rovnako operačný odbor. Na tej gynekológii tam odvádzam pôrody, tam zašívam, operujem, robím zákroky a tak ďalej, malé gynekologické operačné, tak som povedal, tak skúsim to, prečo nie? Začiatkom roku 1974 som nastúpil vlastne na gynekológiu. A tak sa vlastne zo mňa stal gynekológ. Hemoglobín 122, hematokrit 0,37, erytrocity 3,7, leukocity 13, hemocity 180. Výborne, ako sa cítite? Dobre. To ma teší, pani primárka nám povie. Bábätko je v poriadku, úplne kojené, pekne prospieva, môžu ísť dneska domov. Výborne, chcete ísť? Áno. Tak sa tešíme. Majte sa pekne, ďakujem. Dovidenia. Keď som bol mladý, v porovnaní s Dneškom sme mali veľký handicap. My sme nemali žiadnych možnosť zahraničných stáží. Tie hranice sa vlastne otvorili až po 89. roku pre lekárov v takom meritku, že sme mohli absolvovať aj zahraničné stáže. Ja som v 90. roku, keď sa v podstate otvorili hranice, som si vybavil prax. Bol som 2 týždne som bol v Nemecku. U jednoho mám veľmi dobrého priateľa, ktorý mi sprostredkoval stáž u nich pri Baden-Badene na jednej klinike. Bol som aj na Albert Einstein College, čo je veľmi vysoko cenená univerzitná nemocnica v New Yorku, kde som absolvoval dvojtýždňovú prax a tam som skutočne videl mnohé techniky, tam už boli podstatne ďalej. My sme zaviedli v 91. prítomnosť otca pri porode. Ale tam som videl to skutočne v praxi. Po porodnej sále sa pohyboval manžel, ktorý nebol nejako oblečený v nejakom zelenom, ale bol tričko, texasky, tenisky. A videl som, že jednoducho ten otec sa tam voľne pohybuje a keď sa spýta, že kedy pôjde tá mamička domov, tak na druhý deň pôjde. A po cisárskom reze? O 48 hodín. Tak to bolo niečo absolútne nové. A to doteraz vo svete platí, a neplatí to pre Slovensko. To bolo určite veľmi inšpiratívne pre mňa, keď som videl, že to otca tam pustil na porodnú sálu. V tom čase som už bol primár, takže som mohol povedať si, že OK, tak skúsme to. Tak sme to zaviedli. Ja som sa stal primárom v 88. roku, čiže v podstate po revolúcii, keď došlo k týmto zmenám, tak som mohol ja veľmi rýchlo zavádzať na našom oddelení v podstate novinky. Jedno z týchto noviniek bola aj tá prítomnosť otca pri porode. Musím povedať, že tam sme sa stretli s pochopením u rodičiek, ale s určitým nepochopením časti gynekologické odbornej obce. Ja som musel čeliť aj na konferenciách, som musel čeliť, keď nie útokom, tak kritike. Tak ako sme zaviedli neskôr aj, ale to už je v podstate teraz doba, by som povedal, skoro súčasná, že sme umožnili sme tým ženám, že mali dieťa po porode, jednak mého príklada začali, ale mali ich sami na izbe. Zavedol som roaming in u nás. To znamená, že tá matka zostáva s novorodencom po porode na izbe. Zaviedli sme potom aj prikladanie po porode koža na kožu, skin to skin. To dieťa po porode sme zistili, že keď dáme na kožu tej matke, dáme ho v podstate na obruch, respektíve na prsník, ono je podstatne kľudnejšie. Myslím si, že Vlado Cupaník ukázal pre mňa cestu človeka, ktorý je nesmierne pozitívny, ktorý dokáže ísť za svojím cieľom a je hlavne spoľahlivý. Založili sme spoločne spoločnosť pre plánované rodičovstvo, ktoré hlavným cieľom bolo hľadať príčiny potratov a hľadať cesty, ako ich do spoločnosti dostať, ako ich zredukovať. Bez toho, aby sa ženy museli pripraviť o základné právo, teda mali právo riadiť si tú svoju plodnosť. Nepoznám gynekológa, ktorý rád na Slovensku aj inde na svete robí interrupciu. V 89. roku sme mali 40 interrupcií na 1000 žen v plodnom veku, čo medzi 15. a 45. rokom života. Potom sme nadviazali spoluprácu s Medzinárodnou federáciou pre plánované rodičovstvo. Našim hlavným cieľom bolo, sme znižili počet interrupcií. Vďaka tejto spolupráci samozrejme sme pomerne veľa cestovali na kongresy, na konferencie, kde sme tieto problémy rozoberali.
A skutočne sa nám podarilo, myslím si, v tom čase veľmi dobrou osvetou znížiť a veľmi prudko znížiť. To len Česká republika a Slovensko dokázali za 20-25 rokov znížiť počet interrupcií, takže sme sa vyrovnali najlepším krajinám v podstate sveta. To sú Belgicko a Holandsko. Budova ako taká v podstate už nevyhovovala celkom hygienickým predpisom a štandardom. Dôležité je, že sa našiel, a chvála Bohu, sa našiel investor, ktorý bol ochotný investovať do opravy tejto budovy. My sme museli spevňovať statiku, takže jednoducho nebola to hygienická časť, ale bola to skutočne aj stavebná prestavba, veľmi nutná. A v dnešnej dobe nájsť investora, že ktorý sa rozhodne rekonštruovať nemocnicu, to skutočne... Ja som mal na ten ducho šťastie, pretože toto je lukratívna štvrť mestská, kde by určite bolo vhodné postaviť hocičo na tom mieste tejto nemocnice, ale bol to investor, ktorý povedal, že je tu tradícia nemocnice, bol tu územný plán, ktorý hovoril o tom, že to má zostať nemocnicou a povedal si, OK, spravím z toho opäť nemocnicu, to, čo pôvodne k tomu účelu, ktorému slúžil. Pôdorysne vlastne objekt zostal nezmenený. Jediné, čo tak bola dostávaná vedľajšia budova, tam bol taký pôvodný domček, tam boli predtým ambulancie. V súčasnej dobe tam sú vlastne operačné a pôrodné sály. A pôdorysne, čo sa týka interiéru, prešlo to dispozične zmenami, lebo v podstate ten štandard pôvodných izieb, ktorý tu bol, tak bol veľmi okresaný. Vlastne dievčatá chodili vonku na toaletu do sprchy a v dnešnej dobe vlastne každá izba disponuje perfektnou kúpeľňou. Myslím si, že v súčasnej dobe po rekonštrukcii sanatórium spĺňa určite štvorhviezdičkový štandard hotela. Nie sú tu použité v rámci interiéru žiadne v úvodzovkách lacné materiály. Je naozaj vec, že sú tu použité drahé podlahy, kvalitné metalika, ktorá tu je použitá na chodbách, tak by som povedala, že asi nie je v žiadnej európskej nemocnici použitá, takže je špecifická tým, že má lesk, tým pádom vlastne vyzerá luxusne. Jednou z ideí bola, že poskytujeme tú komplexnú zdravotnú starostlivosť. Čiže sme tu spravili aj radiologické oddelenie, pretože do preventívnych prehliadok patria aj mamografie. Má vo mne oporu, čo sa týka tých ekonomických vecí. A z tohto pohľadu si myslím, že to je aj možno cennejšie ako to, že by som bol lekár. Pretože takto si on postráži svoju zdravotnícku časť a ja mu postrážim zase tú ekonomickú časť. A tým pádom má to celé pokryté de facto. Som starý Bratislavčan, takže tento pohľad ja milujem, ale ten sa určite páči každému, kto príde na túto terasu, pretože čo je cenné na tejto nemocnici je, že my sme v meste a vlastne sme mimo mesta. Tu je absolútne ticho. To je skutočne ideálna poloha pre nemocnicu. Je to dievčatko, volá sa Ela, má 3300 gramov, 51 cm. Neideálne miery. Ela sa narodila na čas, tak sa pekne pristala hneď na sále a zatiaľ sa nám to úspešne darí. Otecko bol pri porode vlastne celý čas so mnou, tak ma podporoval. Potom išiel domov sa vyspať, som ho poslala a teraz chodí na návštevy, lebo vlastne mohol by tu byť celý deň, ale je to zbytočné, lebo veď aj tak malá spí, tak... Služby v porodnici spokojná, maximálne všetko vyšlo tak, jak som si predstavovala. Túto porodnicu som si vybrala preto, lebo sa mi moc nepáči prístup v štátnych porodniciach a mám radšej takéto menšie kliniky a je to také domáckejšie. Akceptujú tu aj tie porodné plány a je to také, na takej kamarátskej báze. Ten lekár, pacient, to nie je také strohé, že fakt sú super, že sa rozprávajú so mnou ako s rovnocenou. Tie peniaze si odložím na tú porodnicu, rodím dvakrát za život, takže sa to oplatí investovať určite. Vôbec neľúcujem ani cenu. Áno, jeden z dnešných prírastkov. Dneska ešte čakáme koľko? 4? Asi, áno, dnes ešte čakáme ďalšie 4.
Naša klientela je v podstate stredná vrstva, ale máme tu aj pacientky, ktoré sú možno nie tak dobre situované, ktoré si povedia, dajme tomu, že chcem rodiť u nás, a s všetkými zdravotnými poisťovňami máme zmluvy, ale samozrejme, že to nestačí na chod tejto nemocnice a ten nadštandard si priplácajú. Ale myslím si, že priplatia si radi a ja to veľmi často spomínam aj, že dnes stojí jeden kočár aj viac ako stojí náš celý poplatok vo vzťahu k pôrodu. Jedna dovolenka pre dvoch ľudí je dvakrát tak drahá, ako stojí u nás tá naštandardná starostlivosť počas pôrodu. Takže myslím si, keď to ľudia zakalkulujú, tak to vôbec, my sme vôbec nie nemocnica pre horných 10 tisíc. Štandardný poplatok je v podstate pre prežitie nemocnice, okrem toho, že poskytujeme skutočne náš štandard, pretože tu máte prístup na internet zdarma, tu sa každý deň mení prádlo, či už posteľné, uteráky, u nás si pacientka nemusí nič nosiť. Všetko tu dostane a všetko tu má a je jedno, či pri tom pôrode dojde k nejakej komplikácii, alebo narodí sa malé babetko, ktoré vyžaduje hospitalizáciu 14 dní, to je jedno, či to leží 4 dní alebo 14 dní, to je všetko v jednom tom balíku. Tak ja musím povedať, že keďže som sa tu narodil, narodili sa tu moje deti, narodila sa tu aj jedna z mojich vnúčiek. Druhá vnúčka sa bohužiaľ musela narodiť mimo, keďže sme boli v rekonštrukcii. Ja viem, že sa narodí ešte ďalšie vnúčenta moje, respektíve naše. Takže ja som v podstate stále spojený s týmto zariadením ako pupočnou šnúrou. Takže bol to môj sen. Bol to môj sen pracovať v jednej modernej nemocnici. Pracovať nie niekde vo svete, pretože to sa dalo odísť, a pracovať tu na Slovensku, v Bratislave, a teda zrekonštruovať si tú nemocnicu tak, ako sme si to my, ako lekári a personál, prial. A mi sa ten sen podaril, mi sa ten sen splnil a ja môžem povedať, že po tejto stránke určite ja mám ten profesionálny a osobný život naplnený.